bude more, hej? No už nahrávam. Stoj. A Ešte. Ideš ešte skočiť? Ešte raz, ešte do tretice. čakaj. Čakaj, počkaj, jedna odcinka. Čakaj, ešte nie. Opa. Pomalinky. Počkaj, tatino ti povie. A stoj a čakaj. Čakaj. Opa. Žal. Daj mamine papa. Čau. Ešte raz. Tak poď ešte raz. A stoj. Čakaj. Čakaj, Erik. Čakaj. A hopa. Žalúdka moja. A teraz ako to skončím? Ešte raz štuky. Ešte raz. Ide mi to stále. Tak musíš